Ahojte, všetkých vás pozdravujem pri pravidelnej liveke. Dneska trošku skôr ako zvyčajne, pretože sľubujem, že najneskôr 2019 končíme, aby sme stihli náš hokejový zápas s Lotyšskom. No ale veci sa udialo strašne veľa v priebehu týždňa, o tom sa nemusíme presviečať, takže poďme si ich prebehnúť, také tie najpodstatnejšie. A potom sa už budem tešiť na vaše otázky, ktoré ste posielali jednak v priebehu dňa na sociálne siete pod oznámenie, alebo mi budete posielať počas živého vysielania. Samozrejme, témou číslo 1 v priebehu týždňa je pravdepodobne neúspešný atentát na Roberta Fica, vďaka Bohu, že neúspešný, vyzerá to tak, teda, že predseda vlády Robert Fico ten útok prežije. Čo je samozrejme dobrá správa. Bez pochyby nikomu neprajeme smrť ani žiadne ublíženie na zdraví a samozrejme v prvom rade treba tento útok, nezmyselný útok odsúdiť. Nikto s akýmkoľvek iným politickým názorom, s ktorým bytostne nesúhlasím, nemá byť cieľom násilia, pretože násilie nič nevyrieši, násilie plodí iba ďalšie násilie. Môžem vám povedať, že poviem to na rovinu, tak ma poznáte. Ja som niečo podobné očakával. Očakával som to už skôr, poviem úprimne, a na druhej strane sme od toho boli aj milimeter. Pamätáme si všetci, že niekedy pred rokom plus minus trochu viacej mohol takto rovnako alebo aj horšie dopadnúť vtedajší predseda vlády Eduard Heger. 19-ročný chalan čakal opakovane niekoľkokrát pred jeho bytom a bolo šťastie to, že Edo chodeval neskoro v noci z práce a jednoducho vtedy, keď ho tam čakal opakovane, tak Edo neprišiel domov. Inak by bol terčom z tej istej zbrane Magnum s laserovým zameriavačom, s ktorým zastrelil dvoch nevinných ľudí ten istý páchateľ následne na Zámodskej ulici. Toto, dámy a páni, podľa môjho názoru, toto násilie, ktoré sa pretransformovalo aj do atentátu na Roberta Fica, ale tiež do plánovaného atentátu na Eduarda Hegera a tiež do viacerých nebezpečných vyhrážaní, ktorým sme čelili viacerí, v konečnom dôsledku aj ja, a boli to doslova desiatky prípadov. Jednoducho toto všetko je úroda, ktorú minimálne ostatné 4-5 rokov zasadil a seje neustále ľudia ako Blaha, ľudia ako Šoun, ktorý dnes sa už plne ukazuje ako smerácky koník, ľudia ako Danko, rôzni fašisti, rôzni neonacisti, ako Bombic, ktorý potom robí rozhovory tam s Kaliňákom alebo so Šutaještokom. Jednoducho, toto je presne to, prečím sme vystrihali a čo sme hovorili, že je nepripustné. To je presne to, keď Blaha kričal v Nitre na pódiu, že prezidentka je americká ku. Alebo keď nás vyvešali na plagáty, že sme vlastizradcovia. Alebo keď si vymýšľali a strašili ľudí, že tu americkí vojaci znásilňujú ženy na sliači. Jednoducho, toto sú presne všetky tie klamstvá, tie vyhrážky, ktoré šírili najmä ľudia okolo Blahu a okolo Danka a Huliaka a ďalších ostatné roky. A teraz úplne logicky viacerí volajú po upokojení situácie. No ale ja si naozaj nemyslím, že upokojenie situácie je to, keď nám Kaliňák so Šutaještokom na tlačovej konferencii povedia v jednej vete na začiatku, že potrebujeme upokojiť situáciu v krajine, a hneď na konci tej isté vety povedia, že za všetko sú zodpovední a vymenujú médiá, mimovládne organizácie, všetkých opozičných politikov, na ktorých si spomenú. Do toho Danko povie, že on by najradšej ľudí bil, tam Šimečku chce vyplieskať, tam chce likvidovať politické strany a neviem čo všetko. Zatiaľ teda likviduje len semafory v Dankov v Dubravke, ale vyhráža sa neustále a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Treba odsúdiť násilie, ale opozícia fungovať predsa musí. V demokracii funguje opozícia úplne štandardne a normálne.
opozícia kontroluje vládnu moc. Od toho existuje opozícia. A preto rovnako tak nechápem tie nezmysly, ktoré počúvame od Miša Šimečku alebo od Braňa Grelinga zo Sasky. Akých 100 dní ticha, to čo je? Jednak mám pocit, že práve tieto dve strany sú ticho už od volieb, čiže v ich prípade sa asi ani nič nezmení. Ale čo to je za nezmysel, že budeme teraz sa pozerať na to, ako likvidujú RTVS, ako sa vrátia k tomu trestnému zákonu, potom čo ústavný súd, predpokladám, čo skoro rozhodne nejakým spôsobom a budú nám tu ukrajovať demokraciu a slobodu a všetci sa budeme na to 100 dní pozerať? A budeme pozerať len tlačové konferencie Kaliňáka so Šutajom Ištokom plné klamstiev a Danka plné útokov? Toto je to, čo akože opozícia má robiť? No nie. Opozícia má jednoducho kontrolovať vládu, od toho funguje. Tak hovorí demokracia. Tak hovoria pravidlá hry. Opozícia nevyzýva na násilie. A preto áno, my, demokrati, pokračujeme v stretávaní s ľuďmi a nebudeme nič rušiť. Mali sme aj tento týždeň stretnutia v Bratislave, v Rimavskej Sobote, v Michalovciach aj s Rastom Káčerom. A ďakujem vám za skvelé reakcie na tú diskusiu. Robili sme livestream. A to už sú tisícky ľudí, už si dovolím povedať, že 10 000 ľudí, ktoré si pozreli tú diskusiu. Tie reakcie sú skvelé, lebo jednoducho slušná debata má priestor v demokracii a v slobode. A nikto nám nebude zalepovať ústa. A fakt sa čudujem, že najsilnejšia opozičná strana hovorí o tom, že treba byť ticho 100 dní, hlavu dole a stiahnuť chvost. To kde sme? Takto to nefunguje, priatelia, a takto dúfam ani fungovať nebude. Mimochodom, stáva sa nám takým nepríjemným pravidlom, že, a teraz to poviem prvýkrát a poviem to úplne na rovinu, a dám vám na to 3 príklady. Stáva sa nám, že predstavitelia strany PS sa odmietajú stretávať s nami v diskusiách. Prvýkrát sme sa mali stretnúť s Michalom Šimečkom u Mareka Vagoviča, zrušil to. Boli sme tam len s Braňom Grelingom sami. Potom sme mali informáciu z televízií, že nás pozývali do spoločných diskusí predstaviteľov PS a nás a PSK s tým nesúhlasil. Tento týždeň malo byť stretnutie, diskusia po maďarsky, organizovala to NAPUNK, maďarská verzia denníka N, myslím, že v Komárne, ak sa nemýlim. A mal sa tam stretnúť líder kandidátky Progresívneho Slovenska, pán Odor, so Štefanom Hamranom. Odor to zrušil na poslednú chvíľu. No a následne sa mal stretnúť trojica Sulík, Hamran a Odor u Mareka Vagoviča a Hamran to zrušil na poslednú chvíľu. A Odor to zrušil na poslednú chvíľu. To znamená, toto už nie je náhoda a ja neviem, či takto si predstavujú demokraciu v PSku, alebo robia presne to isté, čo robil Pellegrini, keď ho kritizovali, keď sa vyhýbal diskusii s Ivanom Korčokom. Považujem za minimálne zbabele takýmto spôsobom konať. A je to nekalé, je to nefér. Nech na začiatku rovno povedia, že sa boja ísť diskutovať a že nepôjdu. A aspoň to budeme akceptovať dopredu. Ale slúbiť účasť a potom to zrušiť, aby nestihol ani nikto iný prísť, tak to je také Pellegriniovské a vidím, že priatelia z Progresívneho Slovenska sa učia veľmi rýchlo. No a čo sa týka ďalších krokov po atentáte na Fica, uvidíme, čo priniesie najbližšie dni. My sme hneď oficiálne aj tlačovou správou, aj na sociálnych sieťach navrhli 2 riešenia, ktoré mohli pomôcť. Prvé mi bola účasť opozície na rokovaní Bezpečnostnej rady k tejto téme. A úprimne, my sme to navrhovali, ale bolo nám jasné, že keď zavolajú opozíciu, tak to bude opozícia parlamentná a sme boli s tým OK, ale bolo by dobre, keby sa stretli koalícia a opozícia k tejto téme na Bezpečnostnej rade. To neurobila koalícia. A zároveň sme navrhli pani prezidentke, aby zvolala okrúhly stôl, čo pani prezidentka teda urobila. Zavolala parlamentné strany. No a vidíte, ako to dopadlo. SNS-ka nechce prísť, Smer nechce prísť a už je vybavené. A dnes paradoxne som teda počúval, ako sa vyhovárajú všetci možní na kade koho, ale realita je taká, že Danko ani Kaliňák ako terajší de facto líder Smeru
Oni sa nechcú stretávať, aby hovorili o pokoji. Oni potrebujú útočiť, lebo celá ich politika je bezobsažná, je založená iba len na útokoch. Taká je realita. No a keď už hovoríme o tých útokoch, priatelia, tak dnes sme informovali o tom, že Andrej Danko mal zase jeden zo svojich excesov. Čo sa stalo? Stalo sa to, že nad Nitrou na benzínovej pumpe, na diaľničnej benzínovej pumpe sa zastavil podľa svedkov zjavne podgorážený Andrej Danko na či už toaletu, alebo aký bol dôvod, asi na toaletu, na benzínovej pumpe a vošiel donútra a stal tam náhodný občan. A toho náhodného občana hneď počastoval: čo čumíš? Z fleku. Jeden podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky sa prejavil ako obyčajný chrapúň a zaútočil tam na človeka, ktorý si kupoval, mal v ruke nákup aj s mobilným telefónom a ten na ňo skríkol: Danko, že čo čumíš? No a ten pán mu odpovedal: no hovno, čumím. A Danko za ním prišiel a tak mu buchol po rukách, že mu ten nákup vlastne išiel k zemi aj s mobilným telefónom. Absolútne nevyprovokovaný útok ožratého Danka, zjavne ožratého, tak hovoria ľudia, ktorí boli prítomní. A vďaka Bohu tam mal Danko ochrancov, ktorí hneď pribehli a upokojili situáciu a odporúčili podgoráženému pánovi podpredsedovi Národnej rady, že už stačilo, že zlikvidoval ožratý tam semafor v Dubravke, že tomu sa mu prepieklo cez nejaký nezmyselný priestupok, čo by sa neprepieklo nikomu inému, takže by bolo fajn, keby nasadol do auta a zdúchol. Takže aj nasadol do auta a zdúchol. Ten pán zavolal políciu a potom sa dialo množstvo vecí, ktoré teraz nebudem hovoriť do detailov, lebo ešte si tie informácie ponecháme. Ale neboli s kostolným poriadkom, to môžem povedať. No a samozrejme krytie Danka a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No ale sú o tom záznamy a sú o tom aj nejaké dôkazy. Takže uvidíme, ako pán Danko, lebo dneska som teda počul, ako klame, že on vlastne sa bránil. On sa bránil, len ako si neuvedomil, že tých kamerových záznamov tam je viacej ako tie, ktoré si myslel, že tam sú jediné. Takže pán Danko, už stačilo. Nerobte hanbu, nevyhrážajte sa ľuďom, nenadávajte ľuďom a neubližujte normálnym nakupujúcim na benzínových pumpách, lebo to je presne to, čo by ste robiť nemali, ako by ste nemali huckať ľudí, ako by ste nemali ubližovať ľuďom. Ja by som na vašom mieste touto cestou určite nešiel. No. Rozmýšľam, čo ešte k tomu dodať. Snad len to, že zopakujem, že si naozaj úprimne prajem, aby sa Robert Fico z tých zranení vyliečil. Prajem si, aby nikto nezneužíval tento útok na represálie, ktoré už počúvame, že sa chystajú. Prajem si, aby polícia si vykonávala svoju prácu podľa toho, kde to je potrebné a nie podľa toho, akým spôsobom sa to páči Šutajovi Eštokovi. Hovorím napríklad o uniknutom videu od útočníka, ktorý teda vysvetľuje prečo. Tiež mám pocit, že to video nie je plné a možno, že sa čoskoro pozrieme na plnú verziu, ktorá možno rozšíri obzory, lebo toto je zámerne zostrihaná verzia, ktorá vyhovuje akurát tak Šutajovi Eštokovi a ľuďom, ktorí chcú ukazovať jednostrannú pravdu. Rovnako tak verím a dúfam, že všetky tie vyhrážky smrťou, ktoré prišli napríklad aj u nás Dorote Nôtovej, na ňu a na jej deti, na jej dieťa, ktoré prišli aj mne a určite prišli aj ďalším ľuďom u nás v strane. Takže aj tie budú riešené a že to nedopadne takým spôsobom, že tak ako to počúvame každým dňom teraz, že len tí, ktorí napísali, že súhlasili s tým útokom na Fica, že len tí budú riešení. Lebo zatiaľ mi to príde tak. Chcem tiež poďakovať policajtom, ktorí sa starajú o bezpečnosť na Slovensku, ktorí ma kontaktovali v niektorých veciach, vyšli sme aj v ústretí polícii a nenevajte sa, ak sme na niektorých statusoch vypli komentovanie. Nebolo to vypnuté komentovanie, možnosť komentovania lebo viacerí ste mi napísali, že prečo ste práve mne vypli komentovanie. Nie je to tak, my sme vypli na niektorých statusoch komentovanie, možnosť komentovania úplne.
dočasne, lebo na toto požiadala polícia, aby sa trošku upokojila situácia, aby nevznikali zbytočné emócie. Takže tak, priatelia. Toľko na úvod, ešte poviem teda, čo nás čaká tento týždeň. Zajtra chcem upozorniť na tlačovú konferenciu, ktorú budeme mať o 10 ráno spoločne s Palom Mackom, spoločne s Jožkom Rajtárom, so Žoltom Šimonom a bude sa týkať spoločného stanoviska strán Občianske-demokraty Slovenska, Demokratická strana, Fórum a strany Demokrati smerom k európskym voľbám. Prosím, sledujte dobré správy zajtra o 10. hodine. Ráno budeme naživo aj na sociálnych sieťach. V útorok máme diskusiu so Slovákmi žijúcimi v Belgicku, v Bruseli. Veľmi sa na to teším. Bude tam aj Jožko Mihál, náš europoslanec, bude tam aj Mišo Kiča, Dorota Nvotová. Veľmi sa teším na diskusiu v Bruseli. Sledujte všetky eventy, ktoré dávame na naše sociálne siete, aby ste vedeli presne, kde nás stretnete. No a potom v stredu sme v Poprade, a vo štvrtok sme tuším v Dolnom Kubíne a ak sa nemýlim v piatok na Mestove. Takže je toho naozaj veľmi veľa. Chodíme po celom Slovensku a veľmi sa tešíme na diskusie s vami. Dobre, poďme na otázky, ktoré ste posielali v priebehu dňa, len si to refreshnem, keď tam prišlo niečo nové, aby to tam bolo všetko. Dobre. Jožo Sikora, vyzerá to dnes na zaujímavý večer, teším sa na tvoje zhodnotenie ostatných dní a verím, že chalani odohrajú dobrý koncentrovaný zápas, na konci ktorého bude postupovať radosť, ale nepredbiehajme. Tak, verím aj ja. Bol som v Ostrave v priebehu posledného týždňa na 2 zápasoch, na Slovensko-Kazachstan a Slovensko-USA, obidva víťazné, spoločne s Daným, so synom sme si to užili a musím povedať, že ste boli skvelí tí, ktorí ste tam boli, ja som urobil naozaj desiatky fotografií s vami, podaní rúk. Boli ste veľmi zlatí. Ďakujem vám veľmi pekne za množstvo pozitívnej energie, ktoré ste mi dali a bol som z toho veľmi milo prekvapený. Ste úžasní. Martin Fialka. Ahoj Jaro, je pravdivá informácia o Andrejovi Dankovi a jeho extempore na benzínke pri Nitre? Viete viac detailov? Už som o tom hovoril, Martin. Áno, je to pravda a vieme veľmi veľa detailov. Dokonca by som povedal, že všetky detaily. Takže počkáme, ako sa k tomu postaví pán podpredseda Národnej rady. Tentokrát na videjko niekoľko mesiacov, o ktorom Šutaj ešte hovorí, že ich má niekoľko a nakoniec ukázali jedno, z ktorého nič není vidno, tak tentokrát tak dlho čakať nebudeme. Verím. Ján Ďuraš. Na dnešnej tlačovej konferencii ministerstva vnútra zaznelo pár obvinení, s ktorými sa bude vraj polícia zaoberať. Monitorovanie účastníkov protivládnych protestov v dobe, keď ste boli vo vláde a taktiež monitorovania mítingov opozičných strán. Mohli by ste, pána, zhrnúť vaše domy z tejto tlačovej konferencie? A ešte ako vnímate výroky Igora Matoviča a že sa kvôli nemu za jeden okrúhly stôl zasadať nebude? No, poprvé, ja som nepozeral tú tlačovú konferenciu, čiže priamo reagovať na to neviem. Pozerám vaše otázky. Vraj sa chcú pozrieť na to, že sa monitorovali účastníci protivládnych protestov. No, vôbec by som sa nečudoval, keby sa naozaj monitorovali, lebo na tých protestoch sa zúčastňovali viacerí ľudia, ktorí sú známi zo páchania trestnej činnosti. Čiže ak sa títo ľudia monitorovali, tak ma to vôbec neprekvapuje. A taktiež monitorovania mítingov opozičných strán, to, ak boli tie mítingy bez nejakých útokov, porušovania zákona, ako to bolo napríklad v Rimavskej Sobote, kde odmietli si dať rúška tí ľudia a šírili tam medzi dôchodcami primárne COVID, tak veľmi vážne pochybujem, že by monitorovali polícia len tak nejaké mítingy opozičných strán v tom čase. Ale môžem povedať, že ja keď som sa stal ministrom obrany, tak som sa dostal k pekným dokumentom, kde som videl, že vláda Petra Pellegriniho zneužívala vojenské spravodajstvo na monitoring mňa a Romana Mikulca na mítingoch, ktoré sme robili ešte v hnutí Olano spoločne. Pekné zápisy sa robili, popisovalo sa všetko, takže kľudne sa môžeme pobaviť o tom, kto čo robil a kedy. Ako vnímam výroky Igora Matoviča a že sa kvôli nemu za žiaden okrúhly stôl zasadať nebude, ten okrúhly stôl nebude zasadať, teda nebude nezasadať kvôli Igorovi Matovičovi, ale bude nezasadať kvôli tomu, lebo tam nechce ísť ani Danko, ani Kaliňák a hľadali si výhovorku. Jan Servival. Myslíte si, že Hnutie Slovensko je extrémistická strana, ako to vravel Šutaj Eštok? Nie, nemyslím si, že Hnutie Slovensko je extrémistická strana a byť na mieste predstaviteľov Hnutia Slovensko, tak dám na Šutaja Eštoka trestné oznámenie za tieto vyjadrenia.
Jaroslava Machanová, pozdravujem pána, Michalovce boli topka, v žiadnom prípade neprestaňte s detektorom lží, veľa príčetných ľudí prahne po normálnej, argumentačnej, korektnej diskusii a veľmi demokratom držia palce. Nie je teraz čas pre pána Korčoka zvolať okrúhly stôl pre mimoparlamentné aj parlamentné, ktoré boli ochotné strany? Som presvedčená, že na Slovensku je veľa rozumných ľudí, ktorí chcú dokázať, že primerane asertívna slušnosť existuje. Veľmi vám všetkým držím palce, nezdávajte to. Ďakujem pekne, neviem, čo chce urobiť Ivan Korčok, ani mu nebudem dávať nejaké rady. My sme teda naozaj odporúčili pani prezidentke oficiálne, aby zvolala ten okrúhly stôl, lebo sme v tom videli zmysel, ale už teraz, keď vidíme, akým spôsobom útočia predstavitelia strany Smer, aj Hlas, aj SNS na opozíciu, na médiá, opäť a na všetko a dokonca ešte na BBC zaútočil Kaliňák, to už je vrchol, tak sorry, ale nevidím v tom absolútne žiadny význam. Tí, ktorí chceme byť slušní budeme a tí, ktorí chcú útočiť a ktorí chcú byť ľudí na benzínovej pumpe ako Danko a neviem čo, tak tí slušne nebudú nikdy, ani keby bolo 75 okrúhlych stolov. Zuzana Kukučová, dobrý deň, Jarko, chcem sa opýtať, mám pocit, že Smer, Hlas a SNS zneužívajú to, čo sa stalo, ako keby mali všetky tieto udalosti naplánované. A teraz toto všetko využívajú na upevnenie moci a ešte väčšiu eskaláciu napätia. Opozíciu chcú úplne odstaviť a iba oni jediní sú tí správni. Nechcú ísť prezidentke, spomínajú stále Matoviča, vymýšľajú si dôvody, pritom oni sú oveľa väčší šíriteľa nenávisti. Bol naozaj pán Fico postrelený, bol naozaj operovaný. Viete čo, nepoďme do tejto diskusie. Nepoďme do tejto diskusie, lebo to nie je správna cesta. Naozaj si neviem už ani predstaviť krajinu, v ktorej by takáto vec sa dala nafingovať. Takže do tohto radšej nepoďme. O tom, že tu ďalej píšete, že tam boli sugestívne otázky na toho pána, bolo to zostrihané. Áno, ja som presvedčený, že to video bolo zostrihané a predpokladám, že skoro sa dostaneme k plnej verzii, lebo toto zjavne bolo na objednávku zostrihané tak, aby to vyzeralo tak, ako si to želal Šuta Ještok. A áno, máte pravdu v tom, že Smer, Hlas a SNS zneužívajú to, čo sa stalo a je to nechutné. Je to nechutné. Je nejaká stránka Raselok, ktorými sa poslali video, už som si to pozeral predtým, je to video nejakých ufoncov, či čo, akože prepáčte, ale o tom sa tu vyjadrovať naozaj nebudem. Mária Gálová, chcem sa opýtať na Veroniku Remišovú, aký máte na ňu vy názor, lebo ja ju mám rada, verím jej a neviem a komentári voči jej osobe. Myslím si, že je to odvážna žena a tiež poukazuje na chyby. Milím sa? Pani Gálová, ja nemám s Veronikou absolútne žiaden problém, ani nejaké negatívne vzťahy alebo čokoľvek podobné. Áno, útočia na ňu nechutne. Viete, každý z nás v živote urobil niečo, čo sa mu podarilo viacej a niečo, čo sa mu podarilo menej. To platí aj o mne, to platí aj o Veronike. Ale otázka je, či sme to robili v dobrej viere a dovolím si povedať, že ako ja, tak aj Veronika sme to robili v dobrej viere. To sa o ľuďoch, ktorí boli pred nami vo funkciách alebo po nás vo funkciách povedať nedá. Tí to robili iba vo viere toho, ako sa na tom namazať čo najviac. Takže tak. Michaela Vaculová, pán Nace, tam vidíte ako začiatok konca tejto vlády? Tak pozrite sa, ja verím, že táto vláda prehrá v demokratických parlamentných voľbách, kedykoľvek budú. A dúfam, že budú naozaj demokratické, aj keď po tom, čo vidíme, ako sa zahľadzujú trestné činy, prípad Dankovho úteku z miesta nehody a tak ďalej, tak ja začínam pochybovať o tom, či ešte ďalšie parlamentné voľby vôbec demokratické budú. A hovorím to so všetkou vážnosťou. Radovan Jáni, oceňujem rozhodnutie o zmene termínu. Keďže koalícia odmetla okrúhly stôl, nemohli by ste vy osobne využiť kontakt na pána Korčoka, aby zorganizoval okrúhly stôl za opozičné strany? No, už som o tom hovoril. Ja nemyslím si, že my opozičné strany sa máme nejako stretať, lebo my nenávisť nešírime. Takže stačí sa pozrieť na to, čo robíme a ja hovorím priamo, hovorím férovo, hovorím otvorene, hovorím pravdivo, ale nešírim nenávisť. Takže myslím si, že nevidím v tom nejakú zásadnú potrebu. Skôr nechápem naozaj takéto, až by som povedal, že teatrálne, nejaké čudné vyjadrenia o tom, že máme 100 dní byť všetci ticho. Takže to je absurd. William Benkovský, dobrý deň, pán, na trošku zmena témy. Ako hodnotíte informáciu, že MOSR chce nakoniec obstarať 6 systémov Barak MX? Mimochodom, vojaci na IDB z ich pohľadu chválili zaslanie S-300 na Ukrajinu a tešia sa na novú techniku. Mimochodom, výborná debata v Michalovciach. Ďakujem pekne, pán Benkovský. Áno, ja som rád, že sa idú obstarávať tie systémy, ktoré sme vybrali ešte my.
lebo to ukazuje to, že ad 1 sme ich vybrali dobre, ako najlepšiu možnú alternatívu, pomer cena kvalita a to, že ich ide nakúpiť ministerstvo 6, považujem za úplne v poriadku. Som rád, že takouto cestou uvažujú a škoda, že to už neobstarali skôr. Počúvam, že tento týždeň by to asi najbližší alebo ten ďalší týždeň mali podpísať, aj keď teraz do toho mohol vstúpiť, to má to ísť podpísať do Izraela Kaliňák osobne, ale teraz keď zastupuje premiéra, tak to môže komplikovať situáciu, ale je dobré, že idú podpísať. Škoda, že to nepodpísal pol roka skôr, alebo že to nepodpísal Odor, ktorý to odmietol podpísať ešte ako predseda vlády. Mohli sme už mať pol roka tie systémy vo výrobe a prišli by o pol roka skôr. To, že vojaci chválili zaslanie S-300 na Ukrajinu na IDB, tak to samozrejme je pre mňa nie je nová správa. Vojaci to hovorili už vtedy. Vojaci aj prišli s touto iniciatívou, konkrétne náčelník generálneho štábu. Takže ja osobne, mňa to neprekvapuje, áno, tešia sa na novú techniku, lebo tá S-300 už jednoducho funkčná nebola. Takže bola vypnutá za vlády Roberta Fica niekedy okolo roku 2014, ak sa nemýlim, alebo 15. Takže tak, áno, výborná debata v Michalovciach to bola. Mimochodom, ten IDEB, keď už spomínate, pán Benkovský, tak áno, bol som na IDEB, je to medzinárodný veľtrh obranného priemyslu, tí, ktorí neviete, a som veľmi rád, že ministerstvo sa tam chválilo novou technikou, ktorá sa obstarala za môjho pôsobenia a ktorá buď už prišla, alebo postupne príde na Slovensko. Urobil som k tomu aj také inštruktážne video, aby pán novozvolený prezident Pellegrini sa naučil, v akom stave sú ozbrojené síly a nemusel klamať v telke. A rovnako tak je fajn, keby sa to naučil aj pán Fico a pán Kaliňák, lebo zosmiešňujú vlastné ozbrojené síly klamstvami kvôli politickým účelom. Takže som veľmi rád, že kopec techniky sa nakúpilo a Kaliňák v tomto volebnom období bude s úsmevom na tvári strihať jednu pásku za druhou a bude sa chváliť cudzým perím. Ale ja som rád, pevne verím, že aj on bude tak konať, že aj po ňom, keď príde nejaký minister, bude môcť po ňom niečo preberať, lebo ja som po mojom predchodcovi nemohol preberať prakticky nič. Terezia Mihalíková, pán predseda, ďakujem za skvelú debatu v Michalovci a verím, že všetci sa tam cítili tak dobre ako ja. Bol to podvečer aj plný faktov a emócií. Teším sa na ďalšie stretnutia s demokratmi, z ktorých odchádzam s takou nádejou, že bude lepšie. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj to bola výborná debata v Michalovciach. Škoda, že bolo zlé počasie. Napriek tomu tam prišlo relatívne dosť ľudí a bola to naozaj diskusia slušná a vecná. Na rozdiel od tých navozených ľudí, ktorých tam podovážali Blaha a spol, Šoun a podobný, keď sme mali diskusiu v Michalovciach pred vyše rokom. Marek Bučo, ahoj Jaro, myslíš si, že sa im môže v prípade dlhšej neprítomnosti Fica vláda rozpadnúť? Fico v koalícii a v Smere udržiaval systém podobný Putinovmu. Vazali sú verní cárovi, cár podporuje vazalov, ale udržiava ich v vzájomných konfliktoch. V Smere mi momentálne pripadajú stratení, Kaliňákovci sa neznášajú s Gašparovcami, SNS s Hlasom, poslanci SNS si robia solojazdu. Kaliňákov výraz večernej tlačovky hovorí za všetko. Viem, korupcia je silné lepidlo, ale ak nemá kto tlmiť ich konflikty. A ja si myslím, že Fico už je schopný komunikácie a že to lepidlo korupčné a lepidlo moci a zneužívania moci ich bude držať pokope, aj keď sa budú hádať ako psi. Takže asi tak. Jana Klempová, pán Naď, zdravím vás a chcem sa spýtať na váš názor na motorkársky gang Brat za brata. Nemala by byť taká organizácia, ktorá evidentne podporuje fašizmus, zakázaná? Už len ich tvrdenie, že naši protivníci nie sú ľudia, za ich zabitie vás nepotrestajú, je veľmi znepokojujúce. No, Brat za brata je podľa môjho názoru jednoznačne jedna zo štruktúr ruskej spravodajskej služby na Slovensku. Nemala by fungovať a treba urobiť v tomto smere podľa mňa nejaké opatrenia, ale keďže je blízka Smeru a keďže, tak ako som hovoril už v minulosti, Smer má napojenia na Rusko veľmi intenzívne a im pomohli vyhrať voľby, tak v tejto veci neurobia absolútne nič. Gerhard Grüber, prajem pekný, krásny hokejový deň, pán Naď. Myslíte si, že vo vláde už započal boj o moc a prevzatie kontroly nad finančnými tokmi z ich biznisov? Kinderführer Hurvínek neodstúpil, Kali chodí každý deň na návštevu nemocnice v Bystrici, kapitán je permanentne opitý a agresívny, ako v stredu na pumpe v Nitre a tak ďalej. No, k tomu Šutajovi Eštokovi, ktorého ste nazvali Kinderfürer Hurvínek,
To iba preukazuje to, ako je prilepený na stoličku. Je absolútne nepochopiteľné, že minister vnútra po realizácii atentátu na jeho vlastného premiéra ani len neponúkol svoju funkciu. Ten človek nedorastol mentálne na pozíciu ministra vnútra. Opakujem to stále, lebo nám dáva stále na to dôvody. Som presvedčený o tom, že aj on, aj policajný prezident, aj šéf úradu na ochranu ústavných činiteľov, ktorého tam práve Šuter Eštok dal do funkcie mimochodom okresného predsedu Hlasu a judistu, ktorý nerobil ochrankára nikdy v živote na úrovni štátnej, tak to iba ukazuje to, ako to potom dopadne. Za šéfa Sisky dali absolútne neschopného, neskúseného človeka, za šéfa úradu na ochranu ústavných činiteľov to isté a potom sa čudujú, že sa tu zrealizuje atentát na predsedu vlády. Romy Romčo, pán Naď, mám otázku. Progresívne Slovensko sú amatéri a vidie to aj na tej hláške, že pokoj 100 dní. Nie je to momentum pre demokratov a teraz im ukázať, že politicky sú v plienkách a my demokrati vieme opozíciu viesť oveľa lepšie? Ďakujem. No tak ja už som sa k tomu vyjadril. Podľa mňa je to absolútny nezmysel, že sám seba tzv. Líder opozície vypne na 100 dní. Hej? Však nechajme kľudne tú vládu, nech si 100 dní tu robí, čo chce. My buďme tichučko. Toto je opozícia na Slovensku, aj líder opozície. OK. Tak keď ľudia to chcú, tak nech to majú. Ja si myslím, že opozícia má fungovať inak. Stále to hovorím a opakujem to. V súčasnosti máme najhoršiu parlamentnú opozíciu, čo si ja pamätám v histórii Slovenskej republiky a tu sledujem politiku teda veľmi intenzívne. Roman Ryba-Rybanský. Ahoj Jaro, sledoval som debatu v Michalovciach s tebou, Šeligom a Káčerom. Takto má vyzerať debata. Vecne, stručne, hlavne odborné vyjadrenia z vašej strany. Je mi ľúto, že nemáme vo vláde takých odborníkov. Držím palce. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj tá diskusia bola skvelá. Som veľmi vďačný Rastovi Káčerovi, že nás prišiel podporiť, že prišiel na tú diskusiu aj za jeho vyjadrenia, ktoré tam mal. On osobne nechce sa angažovať v politike, ale myslím si, že aj svojou účasťou ukázal úplne jasne, ktorá politická strana mu je najbližšia. Kačka Zelená. Ako by to vyzeralo, keby sa to isté podarilo tomu mladému, ktorého cieľom bol Heger? Ako by na to reagovali hviezdy dnešnej koalície? Prejavili by súcit, alebo by ďalej prskali tú zlobu a nenávisť? Presne túto otázku som si položil aj ja, lebo my sme zo okolností boli na ceste do Banskej Bystrice aj s Edom Hegerom v aute, keď sme sa dozvedeli o tom útoku na Fica a začali sme sa o tom rozprávať. Vie sa o tom, že ten mladý bol sympatizant Harabina, zradikalizovaný Harabinom. Jeho otec bol straník, hej, a rozhodol sa na základe tých rôznych vyjadrení Harabina a podobných jednoducho zobrať spravodlivosť do vlastných rúk. Ja som inak nepočul ani jedného z terajších predstaviteľov opozície, dnešných koaličných lídrov alebo pána prezidenta novozvoleného, že by bol vtedy zavolal Edovi Hegerovi alebo aj verejne povedal, že je to neprípustné. Zuzana Paukšová. Pán Naď, ako hodnotíte vy ten atentát? Človek by sa aj pousmial, keby nešlo o život. Určite nie som sama, ktorá môže konšpirovať a myslieť si, že je to divadlo, keďže sám Fico predpokladá, že také niečo sa môže stať. Ten chaos a práca ochrankárov. Viete čo, ja som si povedal, že ja to poviem takto. Ja som bol chránenou osobou a musím povedať, že moji ochrancovia, ktorých som mal, ja som im za veľmi veľa vecí vďačný. Veľakrát som sa cítil bezpečne vďaka tomu, že boli pri mne. Veľakrát, aj keď nič nehrozilo, aj keď niečo hrozilo, vždy som mal pocit, že keď som sa pozrel, keď tam bol ten nočný kontakt s tým ochrancom, s jedným, s druhým, tak som sa cítil bezpečnejšie. Tí chalani to majú veľmi náročné. Veľmi náročné. Ja nebudem špekulovať o tom, ani konšpirovať o tom útoku, ani nič podobné, lebo to sa nepatrí a ani to nechcem robiť. Ale len to úplne úprimne odsúdim a dúfam a verím, že aj z tohto si zoberieme všetci ponaučenie, aj tie predstavitelia bezpečnostných zložiek si zoberú ponaučenie, lebo viete, keď sa mne a pani prezidentke vyhrážal dôchodca, tak zosmiešňoval to Fico, Kaliňák a Gašpar na tlačovej konferencii, že čo už len ten dôchodca nám mohol spraviť. Hej. Mal doma arzenál ako rota slovenských ozbrojených síl. Hej? A zosmiešňovali, že čo by nám len mohol spraviť. A tento pán, dôchodca, strieľal na predsedu vlády zo vzdialenosti 2 metre asi, alebo koľko. Takže ten Fico, ktorý sa vysmieval nám, že sme sa pokakali z jedného dôchodcu, ktorý sa vyhrážal, tak ďalší dôchodca ho strelil.
Lukáš Turčák, dobrý deň pán Naď, chválim, že ste poukázali na pracovnú cestu Fica a Kaliňáka v Azerbajdžane a jasne ste pomenovali, čo je tento štát zač, zabíja kresťanov, ničí chrámy, ľudské práva, žiadne k tomu vládne a tak ďalej. Ale čo ma trápi viac, že práve aj Ursula von der Leyen bola v Azerbajdžane, kde podpísala zmluvu o dodávke plynu. Moja otázka, čo s tým na jednej strane sa odstrihneme od Ruska, na druhej strane spolupracuje EÚ s ďalším diktátorom. PS, žiadnych 100 dní pokoja, týmto len PS ukázalo, akí sú slabí. Ako keby sa priznali, že za atentát môžu oni a nie Fico. Pán Turčák, ďakujem pekne, že ste sledovali našu tlačovku k tomu Azerbajdžanu. Rozdiel medzi Ursulou von der Leyen a Ficom a Kaliňákom je v tom, že Ursula von der Leyen bola kúpiť plyn. Fico bol predávať zbrane. A to je zásadný rozdiel. Fico s Kaliňákom predávajú mimochodom české zbrane od českého súkromného zbrojára, ktorý má blízko k Smeru, krajine, ktorá je agresorom, takým istým ako je Rusko na Ukrajine, takým je Azerbajdžan v Arménsku a zabíja Arménov, kresťanov. A toto je obrovský rozdiel. Mimochodom ten plyn, keď už o tom hovoríme, tak je to obchádzanie sankcií. Pretože Rusi predávajú plyn do Azerbajdžanu, a Azerbajdžan sa tvári, že predáva do Európskej únie svoj plyn, ale on v podstate svoj plyn nemíňa, alebo si kupuje ruský a predáva svoj plyn do Európskej únie. Takže to je čisté obchádzanie sankcií. Duco Hráč, ahoj Jarno, polícia ťa už kontaktovala kvôli tým výhrážkam, ktoré si dostal? Alebo zás chránia iba Glika a smerohlasnú mafiu? Áno, zás chránia iba Glika a smerohlasnú mafiu. Viktória Baziláková, pozdravujem pán Naď, moja otázka, bol tento atentát skutočný? Aby toľko zásahov prežil, mi nevychádza. Nebudem toto komentovať. Myslím si, že neviem si predstaviť, že by toto mohlo byť nafingované a ak by to bolo nafingované, tak neviem si to predstaviť úprimne. Matúš Jusko, budeme sa po novom báť povedať čokoľvek kritické o súčasnej vládnej koalícii, aby nám doma polícia nevyvalila dvere? Mierim na avizované legislatívne zmeny. Áno, presne toho sa obávam. Presne toho sa obávam, že Danko a spol tu budú pretláčať že nám budú zalepovať ústa a keď povieme čokoľvek negatívne na vládu, tak nás budú kvôli tomu predvádzať na políciu a neviem čo. Takto si oni predstavujú demokraciu a tí, ktorí ich volili, tak teraz nech otvárajú oči, čo sa bude diať. Zuzana Sárázová, zaujíma ma, či sa snažíte o spojenie s malými stranami typu Demokratická strana, ktorá v minulosti niečo znamenala. Je zbytočné, aby tieto strany odrobali síce mizerné, ale i tak nejaké percentíčka. Aj tam sa nájdú rozumní ľudia a odborníci. Áno, aj tam sa nájdú rozumní ľudia a odborníci a sledujte našu tlačovku zajtra o 10.00. Pani Zuzana Sarázová. Uvidíte. Tak ako som hovoril v minulosti, že keď bude čo povedať, tak povieme. Tak vám hovorím aj teraz, že vždy budeme hovoriť len to, na čom sme dohodnutí a nebudem tu dopredu kadečo rozprávať. Milan Kunst, Jaro, pozeral si Danka na teatri, či na to hovoríš, choval sa ako cár? Nie, nechoval sa ako cár, choval sa ako blázon a debil. Asi tak. A mimochodom, novinári mi povedali, že na tej tlačovke hneď po atentáte na Fica, ktorú Danko mal, tak vraj bol zjavne ožratý. Ja sa pýtam, dokedy toto budeme trpieť, že bude opitý lámať semafóry, bude opitý útočiť na náhodných stojacích, nakupujúcich na benzínových pumpách a bude opitý nadávať na tlačových konferenciách. Stanislava Zelenaj. Všetci sme odsudili ten čin v Handlovej, my s mužom sme sa pristihli pri tom, že sme bez emócií. Všetko sa točí okolo Fica, ale čo ten pán? Predstavuje frustrovanú časť populácie, ktorá v mysli urobila to, čo on. A čo arogantný Šuta Eštok, ktorý zlyhal na plnej čiare. Šuta Eštok mal skončiť okamžite sám. Absolútne, ako ja vám to hovorím, keby som ja bol minister vnútra, to vám hovorím absolútne úprimne, v ten deň by som požiadal o odobratie poverenia na vedenie ministerstva vnútra. To je jednoducho absolútne. Pamätáte si na Juraja Lišku, ako sa vzdal funkcie ministra obrany, keď padlo lietadlo s našimi vojakmi z operácie KFOR, keď sa vracala? On tiež nemohol za to, že to lietadlo padlo. A urobil rozhodnutie, zobral politickú zodpovednosť a okamžite odstúpil. To isté mal spraviť Šuta Eštok. Mohol povedať, že budem tu dovtedy, kým sa urobia základné vyšetrenia, že sa to bude vyšetrovať, že povedzme 2-3 týždne, ale potom odstúpim, aj to by som akceptoval.
Ale to, že on sa tvári, že ako taký zemák za dedinou sedí a pozerá sa, akože, že všetko okolo neho, nikto nezlyhal. Všetko bolo super, perfektné, akurát nám niekto zastrelil, alebo teda vážne postrelil predsedu vlády. Nepriateľné. Jan Kalman, sledujem každú liveku a držím palce, ste super, môj kružok máte. Ďakujem veľmi pekne, pán Kalman, veľmi si to vážim. Mimochodom, hovoríte mi viacerí, že evidujete nárast podpory pre demokratov vo vašom okolí, že to evidujete aj v niektorých agentúrách. Ďakujem veľmi pekne. Tiež mám ten pocit, ale je veľmi dôležité, aby sa to ukázalo aj v samotných európskych voľbách. Veľmi pekne vás prosím o podporu a budem veľmi rád, keď aj budete to hovoriť vo svojom okolí. Mimochodom, vrátim sa ešte k tomu, dneska som to ešte nepovedal, prosím vás pekne, potrebujeme ľudí v regiónoch, hláste sa nám za členov, urobte to, budeme veľmi radi, keď nás bude ďalej narastať, už sa blížime k 700, teraz by sme mali mať predsedníctvo, kde budem schváľovať ďalších ľudí, hláste sa nám, aj teraz v Michalovciach prišiel za mňou pán z severovýchodného Slovenska, že sa k nám teda pridáva. Ja budem veľmi rád, keď takýchto ľudí aj v týchto regiónoch budeme mať čo najviac, aby sme mohli spoločne robiť tú prácu v regiónoch a zo spodu z regiónov na národnú úroveň. Edita Poláčková, zdravím. Mňa by zaujímalo, k čomu slúžia a na čo sú dobré výjazdové zasadnutia vlády. Viete čo, ja vám to poviem takto. Boli veci, v ktorých sme sa naozaj nezhodli, napríklad s Igorom Matovičom, keď bol premiér, a ja som naozaj presadzoval, aby sme robili výjazdové zasadnutia vlády po Slovensku. Igor to robiť nechcel, mal na to aj nejaké argumenty. Povedal, že nechce z toho robiť nejaké divadlo, ako to robil Fico a v minulosti a tak ďalej. Ja si myslím, že je dôležité, aby predstavitelia vlády alebo celá vláda aby chodila do regiónov. Človek by ale mal využiť tú cestu na to, aby naozaj si zistil, v akom stave je ten región a kde mu treba pomôcť, lebo veľakrát vláda vie pomôcť aj peniazmi, ale aj inak ako peniazmi. A osobne budem veľmi rád, keby som opäť bol niekedy v budúcnosti členom vlády alebo strana Demokrati bola súčasťou vlády, aby sa robili výjazdové rokovanie. Veľmi by som bol rád, keby sa v tomto pokračovalo, ale asi by sme to robili trošku inak, ako to robí Fico, lebo on robí strašne veľa marketingu okolo toho, ale reálne nezisťuje, aké má problémy ten ktorý región. A ja by som radšej išiel riešiť reálne problémy. Peter Kocman, dobrý deň. Ako si vysvetľujete zastrašovanie sympatizantov opozície pre názor, zároveň ich vyšetrovania, keď koalícia naďalej šíri nenávisť? Keď už len pri stopnutí konšpiračných webov kričali po slobode slova, teraz idú vyšetrovať Zomri ako konšpiračný web, to je hnus. Je to hnus. Myslím si, že Zomri zvykne aj nám nakladať a tak ďalej, ale ja im fandím, lebo mám rád ľudí, ktorí majú gule. Niekedy mám pocit, že trošku viacej idú po komerčných a ekonomických a iných záujmoch, ale vo všeobecnosti mám Zomri veľmi rád a vážim si ich a sám to sledujem a je to fajn. A to, že predstavitelia koalície chcú teraz nám, opozícii, alebo aj médiám, alebo aj stránkam ako Zomri a podobným ísť po krku, tak to mňa neprekvapuje. Skôr ma prekvapuje to, že práve stránky ako Zomri a médiá lakovali Pellegriniho, aký on je vlastne fantastický demokrat a teraz ten demokrat je vo vláde a vidíte, čo robí. Takže vtedy sme my dostávali za to, že nakladáme, že jemu, že on teda je taký istý ako Fico a vtedy to ako si nechceli tie médiá vidieť. A dnes neviem, či už teda konečne si kúpili okuliare. Andrej Soldan, dobrý večer. Teraz vidno, aký nadčasový slogan máte na plagátoch. Zlu nikdy neustúpime. Držte sa tohto a nedajte si zavrieť ústa, lebo nám to zlo a agresia, čo sa pod nálepkou pokoj a mier rozmohlo, ukradne slobodu a budúcnosť našim deťom. Jediní z opozície ste správne zareagovali, preto sa oplatí vás zvoliť. Veľa síl. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Soldán. Áno, my zlu nikdy neustúpime. To je veľká pravda a nikto nás nezastraší. Ani návštevy polície nás nezastrašia, ktorí zistujú, odkiaľ máme informácie. Ani žiadne výhražky nás nezastrašia, ani pán Danko nás nezastraší. A jednoducho my zlu neustúpime. Akémukoľvek zlu. Aj takému zlu, ktoré pácha násilie, ktoré je nepriateľné, ale ani takému zlu, ako na demokracii a slobode pácha táto koalícia. Ladislav Koša, ahoj Jaro, nevenujeme celú reláciu Ficovi, venujeme sa problematike spoločensky prospešnej.
Fico, Smer, ale aj súčasná koalícia sa nikdy nezmenia, lebo ich DNA rozkrádania, korupcie, brania úplatku a podpora teroristického Ruska je ich celoživotným krédom. Diskutujme slušne, ale rázne, aby strana Demokrati uspela vo voľbách do Europarlamentu. Držím palce a so mnou aj 36 členov strany Demokrati v okrese Levice. Na záver by som dodal, že Národná rada by mala schváliť zákon, ktorý by ustanovil povinnosť každému občanovi zemegule, aby miloval Fica a zabezpečil mu neobmedzené právomoci na veky vekov. Som veľmi rád, že okres Levice naozaj je mega aktívny u nás v Demokratoch a naozaj máme tam, teda nevedel som presne koľko, ale zjavne 36 členov. Ak to Laco Koša má presne zmapované a je to super. Som veľmi vďačný a musím povedať, že Levičania sú aj veľmi aktívni v podpore Demokratov a strašne sa z toho teším. Jan Servival. Prečo je SNS tak nenávistnou stranou? Posledné vyjadrenia sú vhodné na trestné oznámenie. No sú. Ale smerom k Dankovi je tých trestných oznámení, na tých trestných oznámeniach hodné veľmi veľa vecí a nič sa nedeje. Ešte aj útek opitého človeka z miesta nehody je len priestupok. Takže asi tak. Roman Mikletič. Dobrý deň. Bol som na diskusii pána Vagoviča, kde mal Sulíka a Hamrana. Jednoznačne ho pán Hamran prevalcoval zrozumiteľnými a trefnými odpovediami a argumentami. Ale jedno vyjadrenie pána Hamrana tam mrzelo celé publikum. Že ak sa nedostane do Europarlamentu, tak sa stiahne, nebude už v politike, lebo to bude považovať za to, že mu ľudia nedali dôveru a preto ho nechcú. Musel vidieť to sklamanie ľudí, ktorí mu veria, že bol vynikajúcou súčasťou Demokratov, aj keby sa nedostal do Bruselu. Prosím vás, dohovorte mu a presvedčte ho, že je v tým potrebný aj tak. Štefán je začiatočník v politike. Ja si myslím, že všetci na začiatku v politike sme urobili kroky alebo sme povedali veci, ktoré sme nemali úplne premyslené a ja som presvedčený o tom, že Štefán bude pokračovať v politike, aj keby sa nedostal do Európskeho parlamentu. Som o tom úplne presvedčený a musím poďakovať aj jemu za skvelé vystúpenie u Mareka Vagoviča a opakujem, pán Odor nám opäť raz zrušil účasť. Ako si sa tí PSK-ri boja, že by ich mohol niekto porovnávať, Demokratov a PSK. Tak radšej nechodia. Marie Kličková. Som rada, že pokračujete vo svojej robote a vecne a slušne reagujete aj v tejto vypiatej situácii. A rovnako som rada, že som vám dala svoj hlas, aj keď som tušila, že na účasť v parlamente to nebude stačiť. Ale vás, Demokratov a ODS, pokladám za neochvajnú baštu demokracie. Ďakujem veľmi pekne, pani Kličková, veľmi si to vážim a prosím, zotrvajte s nami. Takí ľudia, ako ste vy, veľmi potrebujeme. Anton Kučík. Z začiatku vášho verejného života, z môjho vnímania som vás mal za arogantného, no čas ukázal, že by som vám to mal toho 8.6. hodiť. Držím vám palce, bojujte ďalej. Pán Kučík, viete, ono to je tak. Rovnosť a priamosť niekto nazýva aroganciou. Ja som nikdy, nikdy. Jedenkrát som zaklamal v televíznej relácii, a to vtedy, keď som musel zaklamať o S-300, že nejde na Ukrajinu. Bola to oficiálne tajná operácia. Keby som to bol potvrdil, tak by som prezradil tajnú informáciu, za to by som mohol ísť na dlhé roky do väzenia. Preto som vtedy zaklamal, to bolo jediný krát, keď som zaklamal. Inak hovorím vždy pravdu a priamo a otvorene a rovno. Všimnite si, že ja nenosím ani papier so sebou do diskusí. Ja jednoducho, keď tam mám jeden papier, tak len preto, aby som si zapisoval nezmysly, ktoré hovorí väčšinou môj protivník a potom na to reagoval, aby som na niečo nezabudol. Jednoducho hovorím veci na rovinu priamo a z hlavy, lebo vtedy je jasné, že človek neklame, lebo potom by sa to veľmi rýchlo stalo, že sa jedenkrát zabudne, čo pohovoril mi inokedy. Nie som arogantný človek, ľudia, ktorí ma poznajú, to vedia. Viem byť tvrdý človek a hovorím to, že ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva, či ak sa tomu hovorí presne. Alebo na hrubé vrece hrubá záplata. A keď niekto na mňa útočí, ja som napríklad chodieval aj s takým Kaliňákom do televíznych diskusí, ja som ho neodmietol, on je teraz pokakuškaný a bojí sa chodiť so mňou. Ale ja som chodieval s ním a jednoducho, keď bol na mňa arogantný a drzý, tak som mu, tak povediac, oponoval rovnakou metodou, ale vždy som hovoril pravdu na rozdiel od neho a tak. To, že práve ľudia ako Šutaj Eštok napríklad ma nazývali arogantným človekom, tak to je iba jasným dôkazom toho, že sám má s tým problém. Viem byť tvrdý aj na podriadených. Moje pondelkové porady na ministerstve si užili viacerí, ale vždy to robím kvôli tomu, že mi ide o vec. A raz, keď sme robili jednu veľkú vec, tak som zvýšil hlas a použil som aj nejaký vulgarizmus počas porady. A na to prišiel za mnou jeden podriadený a hovorí, že my si to vážime, pán minister, že ste to urobili, lebo ukazujete, že vám záleží. Že keby vám nezáležalo, tak sa na to vykašlete.
A toto som ja. Záleží mi a preto niekedy hovorím hlasnejšie, niekedy aj buchnem do stola, ale arogantný nie som a ľudia, ktorí ma poznajú, to vedia veľmi dobre. Lukáš Turčák. Chcel by som sa ešte spýtať na Ukrajinu. Viacerí analytici, odborníci vojenskí hlásia, že Putin prešiel na vojnovú ekonomiku a že aktuálne už vyrábajú viac munície, ako vedia na Ukrajine použiť. Naopak Ukrajine chýba munícia a vojaci, čím sa hlasno hovorí o porážke Ukrajiny. Moja otázka, dajme tomu, že Ukrajina sa nebude už vedieť brániť, či by Rusko malo takú schopnosť obsadiť celú Ukrajinu. Ďalšia otázka, či by sa Rusko zastavilo alebo by pokračovalo na štáty NATO. Viete čo, nikdy to nie je čierno-biele, vždy je to niekde uprostred. Ani Rusi nevyrábajú viac munície, ako dokážu minúť, to nie je pravda, ale je pravda, že namiesto 2000 fabrík, ktoré pred vojnou robili v obrannom priemysle, dnes je to okolo 6000 fabrík. Takže áno, išli na vojnovú ekonomiku a keď zapnete vojnovú ekonomiku, tak vtedy sa to nedá len tak vypnúť zrazu. To znamená, áno, ak by skončila vojna na Ukrajine, tak oni by jednoducho nevedeli len tak vypnúť tie fabriky a tým pádom by vyrábali a potrebovali by to míňať. A preto si aj Nemci, aj Francúzi a ďalší myslia, že by pokračovali naspäť ďalej na západ a snažili by sa zobrať ďalšie územia a Putin by sa snažil znova vytvoriť Sovietsky zväz, ako to hovoril svojho času, že to je najväčšia krivda, že Sovietsky zväz zanikol. A tým pádom by sa stalo presne to, čo v 30. rokoch, keď sme si mysleli, že Hitler sa zastaví, keď zoberie polku Československa, keď zoberie Rakúsko, lebo však on je pôvodom Rakúšan, však mu to nechajme a tak ďalej a tak ďalej. Nakoniec toho bola druhá svetová vojna. Putina treba zastaviť čím skôr, lebo z toho bude veľmi veľký konflikt, keď sa to nepodarí. Marta, veríte, že to bol skutočný atentát a nie divadlo? Už som sa k tomu vyjadril. Do tohto ja nepôjdem. Prečo stále všetci, aj vaši politici, hovoríte o tom, že očakávate, že Fico zmierni svoju štvavú politiku a ukludní Slovensko? Veď mu ide o pravý opak a z násilia trieska politické body aj z tohto. Pani Ozoráková, viete čo? Ja si myslím, že on z tohto násilia, z tohto ako trieskajú z toho politické body, oni nezískajú nových voličov. Oni možno, že Smer vysaje SNS-ku a fašistov a Hlas a Smer ako taký sa posilní, ale noví ľudia ich voliť nebudú. Z demokratického spektra určite nie. To im nepomôže. Katarína Pastorková, zaujímal by ma aj váš názor na vyjadrenie Danka na prizvanie k okrúhlemu stolu. Vo mne sa totiž mieša hnev, zdesenie až hnus k nemu ako k osobe. Hlavne s ohľadom na to, čo previedol na tlačovej besede bezprostredne po atentáte. No ešte raz, na tej tlačovej besede bol podľa novinárov zjavne ožratý. A čo sa týka toho, že Danko nechce prísť k okrúhlemu stolu, a čo by ste čakali? Však celá jeho politika je na nenávisti založená. Jeho, Tarabu, Huliaka, kadekoho, všetkých týchto SNS-kárskych jedincov klamú a vyhrážajú sa. Keby mali neklamať a nevyhrážať sa, tak celá ich politika skončila. Katarína Pastorková, dobrý deň, pán Naď, chcem sa opýtať, čo bude nasledovať. Totiž všetkým je jasné, že atentát na kohokoľvek je v demokratickej spoločnosti nepripustný. Ale nepáči sa mi, akým smerom sa to začína uberať. Koalícia vyzýva k ukludneniu situácie, ale v zápätí ukazuje prstom na tých, ktorí podľa nej za to môžu. Áno, už som o tom hovoril. To je farizejstvo. Oni veľmi dobre vedia. Oni veľmi dobre vedia, že vytvorili tú štruktúru hnevu a nenávisti, a to konkrétne Smer, SNS. A žiaľ, aj Hlas, cez Šutaja Eštoka, ktorý to, čo predvádzal, aj odkedy je minister, je absolútne nepriateľné. Takže teraz sa snažia niekoho iného obviniť z toho, ale všetci vieme, že rôzni šovnovia a bombicovia a podobní a infovojny a šíriteľa nenávisti a všetkého možného Bláha. Bláha je prototyp šíriteľa nenávisti. On prvý už dávno mal byť mimo politického života. Ja som na ňu napríklad civilnú žalobu za to, že ma nazval vlastizradcom počas vojnového konfliktu suseda a čakám 2 roky a 3 mesiace na prvé pojednávanie a ešte ani len prvé pojednávanie nebolo vytýčené. Také sú naše súdy, taká je spravodlivosť na Slovensku. Petr Gašparovič, pán Naď, Kaliňák v telke. Prišla práve správa, že zomrel Jozef Majský vo veku 78 rokov. Tak vidíte. Pán Naď, Kaliňák v telke s úsmevom hovoril, že na obrane nič vysúťažené nie je, že nič také neexistuje, že sú to len rozprávky. Ako môže takto Boha pusto klamať? No lebo celý svoj život Boha pusto klame. A keď niekto celý svoj život Boha pusto klame, no tak on už toľko klame, že už ani si nevedomie, kedy klame. Na konci tohto roka už prišli prvé patrie 8x8, ktoré sa testujú teraz na Záhorí a prídu už prvé bojové verzie do konca roka. Budúci rok prídu prvé pásové vozidlá. Budúci rok prídu prvé 4x4 obrnené vozidlá. Tento rok prídu radary, tento rok prídu
stíhačky, tento rok, budúci rok prídu vrtuľníky, ďalšie, ktoré sme nakúpili. Jednoducho môžem pokračovať a pokračovať a pokračovať. Čo k tomu dodať? Ale na tom IDB to bolo pekne vidno a tí vojaci za mňou chodili a fotili sa so mňou a dávali mi ruku a vďakovali za to, čo som urobil, keď som bol na obrane. To je dôležité, nie Kaliňákové klamstvá. Ľubomír RTL. Kam smerujeme, Jaro? Je mi smutno. Človek by povedal, že to zinscenovali kvôli jednobunkovcom a keď čítam tie komentáre na predstaviteľov opozície, tak tá nenávisť je až ohromujúca. Oni hlásajú mier, ale chcú nenávisť. Je to mrazivé. Áno, oni hlásajú mier. Povedali, že tu bude pokoj a napriek tomu je tu absolútne zdesenie v tejto vlasti našej krásnej a je to vážny problém, lebo nám rozbijajú demokraciu a slobodu u nás a to je obrovský problém. Ivana Chudá. Kam dospela naša spoločnosť, keď zabúdame na všetko, čo sme chceli po totalite, demokraciu, slobodu slova, nebyť stíhaný za opačný názor. Presne tak. Presne tak. Jozef Michnik. Jaro, zdravím pravdu. Žiadnych 100 dní PS v zátvorke sú neskúsení. PS, KDH, SAS sa krútia ako hadi. Hamba. Hľadajte spájanie s kým sa dá, ale v pravde. Možno so Slovenskom a podobnými. Veľmi by pomohol generálny štrajk. Spoločnosť je rozdelená na cimpr cámpo, nesieme to vzdať, treba ísť na barikády. Michalovce boli super otvorená pravdivosť. Jaro, máš veľmi dobré organizačné schopnosti aj so Šeligom a Havranom. Káčera treba využiť jeho dlhoročné pravdivé skúsenosti. Držme sa. Ďakujem veľmi pekne, no tak robíme čo vieme, nie je to ľahké, ale tak ako mi povedal jeden predstaviteľ koalície, keď sme sa stretli u pani prezidentky na oslave 20. výročia vstupu do EÚ a NATO, tak on mi hovorí, že my vieme, že to máte ťažké, lebo na jednej strane vás po hlave plieskame my, lebo my nemôžeme dopustiť, aby ste mali nad 5%, lebo by ste mohli rozšíriť možnú koalíciu a na druhej strane vás plieskajú po hlave PSK a Saska, lebo tí vedia, že keď získate 5%, tak ich vysajete. Takže ste bytí z obidvoch strán. No a ja si hovorím, že je to presne tak a mňa to v podstate motivuje, aby sme robili viacej. William Drojak. Zaujímal by ma váš názor na správanie sa Turecka, ktoré je síce v NATO, ale pomáha Rusku obchádzať sankcie predávom ruskej ropy do EÚ a takisto to môže byť trojský kôň pri prípadnom konflikte NATO proti Rusku, keďže má územné spory s Gréckom a jeho prezident Erdogan podobné metódy v politike ako Putin. No, ste to popísali celkom zaujímavo a zároveň vám poviem, že niekedy zase využíva NATO Turecko na to, aby riešilo v moslimskom svete nejaké problémy a tak ďalej, čiže každá minca má dve strany a áno, s Turkami to nebolo jednoduché, ja si tiež pamätám na skúsenosti, ktoré som mal, keď som sedel za okrúhlym stolom, či už ako minister, alebo ako úradník, ako diplomat v minulosti. Ale o tom je na to, treba sa dohodnúť všetkých 31 krajín členských a myslím, že áno, 32 už dokonca teraz, ak sa nemýlim, je to 32. A preto je také silná tá aliancia, že vždy sa musí dohodnúť na konsenze. Jana Siváková, určite ste dnes pozeral Danka na teatri, aký máte názor, že by sa to tu mohlo zmeniť k lepšiemu? Danko ma neprekvapil. Danko je taký, aký je a ukazuje to celému Slovensku. Začína policajný štát proti kritickým diskutérom. Dezoláti môžu všetko. Blahoslav spravodlivý. Áno, pripravme sa na to, že tu budeme zažívať veci ako v Bielorusku. Som o tom presvedčený. Martin Betlista Šuška. Zdravím, mňa by zaujímali dve veci. Vraj NAKA rieši nenávisť. Vie sa, v koľkých prípadoch sa to týka novinárov a opozície? Lebo ja by som čakal, že sa to bude týkať iba našich ľudí. Hej, zatiaľ teda, čo bolo medializované, tak sa to týka iba tých, ktorí sa dovolili vyhrážať Šutajovi Eštokovi. Ako konkrétne by to neútočenie malo alebo mohlo fungovať? Neverím na gentlemanské dohody v tomto prípade. Som presvedčený, že prestať s kampaňou by bola chyba. Presne tak. To je úplný nezmysel, aké prestanie s kampaňou, to nechápem, ako to mohol niekto vôbec s takým niečím prísť. Že máme byť ticho 100 dní. Iveta Rybár, ahoj, chcem sa spýtať, ak sa dostanete do Bruselu, či budete bojovať za lepšie podmienky pre zvieratá. No tak viete veľmi dobre, že náš Mišo Kiča je naozaj najviac citovaný a najaktívnejší bojovník za zelené témy a za ochranu životného prostredia a zvierat vôbec na Slovensku. Takže áno, ale ešte raz, zdravý rozum v týchto veciach, lebo ľudia naozaj sa boja a niekedy sa boja aj oprávnene, nie len kvôli tomu, že ich strašia. Takže prosím, hľadajme riešenia, ktoré tak by bol aj vlk City, aj ovca celá. Ale áno, v mnohých aspektoch je potrebné
skvalitniť ochranu životného prostredia na Slovensku, hlavne za Tarabu a Huliaka, lebo to je katastrofa. Otília Polakovičová, zrejme nie je záujem zo strany koalície na ukľudnenie situácie. Pripadá mi to, ako keby sme boli pokusní králik, celá naša krajina, ako sa zbaviť opozície. To sa im nepodarí. Jan Hobrla. Pán Naď, minule pán Hamran vyjadroval ľútosť nad tým, že vyšetrovatelia smeráckých kauz pravdepodobne skončia vo väzení. To už by ale bol jasne politický proces. Nie je možné dosiahnuť, aby dostali politický azyl v niektorej krajine EÚ? A buďme realisti, čo skoro ho bude potrebovať aj mnohí novinári a opoziční politici. Áno, pán Hobrla, máte 100% pravdu. Aj tak to treba uvažovať, žiaľ. Peter Brinza. Dobrý večer, pán Naď. Keď sa niekto niekomu vyhráža na internete, podáte na ňo trestné oznámenie. Polícia si páchateľa predvolá, ukáže mu trestné oznámenie, kde okrem iného je uvedená adresa oznamovateľa. Polícia nič nevyšetrí, no ten, čo sa vyhrážal, zistí, kde bývate. Nebolo by lepšie brániť sa zverejňovanie takýchto statusov, nech to všetci vidia? Alebo ako sa bráni voči takýmto ľuďom, keď polícia nekoná tak, ako by mala? Viete čo, ja som dal obrovské množstvo trestných oznámení za nebezpečné vyhrážanie, keď som bol minister, a drvivá väčšina z nich bola zhodená prokuratúrou zo stola, lebo že sloboda slova. Že mám strpieť, hej? Takže som musel strpieť. Neviem. Keby niekto napísal Ficovi pred tým útokom, že mu strelí do hlavy v prítomnosti jeho detí, ako to napísali mne, a urobí zo mňa Čaučeskua, a potom mi na výsluchu, keď som prišiel, tak ten pán doniesol domácu a čokoládku pre deti, aby som mu teda odpustil. Myslíte, že to je normálne? To je naozaj neuveriteľné, čo si človek musel vytrpieť v politike. A vôbec sa nečudujem, že mnohí sa na to vykašľú po istej dobe, lebo to je chore. Maroš Goč, pán Naď, zvolali k okrúhlemu stolu aj vás, či išlo len o parlamentné strany? Len o parlamentné strany. My sme prišli s tou iniciatívou, ale aj to čakali, že tak urobia, že len parlamentné strany, a som rád, že pani prezidentka si zobrala náš návrh za svoj a že to zorganizovala. Andrea Starobová. Danko mal dopravnú nehodu v januári. Eštok, minister vnútra, po nehode povedal, že z nahrávok je niekoľko z tej nehody. Čakali sme niekoľko mesiacov a z niekoľkých nahrávok z nehody dali verejnosti jednu krátku nepodarenú nahrávku. Čo vy na to? Áno, presne tak to je, ako hovoríte. Presne tak. Jednoducho zverejnili niečo, na čom nie je nič vidno. Jednoducho napluli slušným ľuďom do tváre. To je všetko. Peter Koval. Zdravím, Jaro. Čo vravíš na neschopného Šutaja, ktorý sa vyhýba zodpovednosti za absolútne nezvládnutú ochranu ústavného činiteľa? Ide mu o pozíciu predsedu strany Hlas oligarchie, preto nechce vyhodiť zodpovednosť a hraje to na debila ako vždy. Potrebujú oligarchovia na túto pozíciu oddaného hlupáka bez morálnych a charakterových zábran? Áno, je mu jasné Šutajovi Eštokovi, že ak by musel skončiť ako minister vnútra, musel by automaticky skončiť aj ako predseda Hlasu, po čom strašne túži. No a preto sa drží tie pozície ministra vnútra silou mocou, prilepený k stoličke, taký celý šťastný minister, ktorého dňa to je vidno. Absolútne nedorastol mentálne na tú funkciu a myslím si, že aj keď sa stane predsedom strany Hlas, tak to je začiatok konca strany. Takže tak. Samotní hlasáci o tom hovoria, že si nevedia predstaviť, že on bude predsedom. Takže tak. Jakub Žákov. Som zdesený, ako médiá nadbiehajú agresivite Blahu, Danka, Kaliňáka spolu. Dnes mi Dürer pripomínal skôr psychoterapeuta v konzultácii s nepríčetným Dankom, ktorému pena striekala na všetky svetové strany. Opatrne, hlavne, aby sme Andriuchu nenaštvali. Takáto porazenecká politika vládla asi v čase rozbíjania Československa Hitlerom. To chce klid a nohy v teple. A otázka, aj demokrati plánujú hľadať konsenzus s takýmito extrémistami? Demokrati zlu nikdy neustupujú. Takže my zlu neustúpime a žiaden konsenzus nebudeme hľadať so žiadnymi búračmi demokracie a slobody na Slovensku. Saska a PSK zjavne chceli ísť do vlády s Hlasom, takže pre nich nájsť kompromis s nimi, či konsenzus asi nebude také ťažké. Dúfali a túžili potom už aj v minulosti. Zdravím, pán Naď. Rád by som sa informoval o ukončení vašich pracovných činností v Českej republike. Ďakujem. Nemáte sa o čom informovať, lebo naďalej pôsobím v Českej republike ako poradca pani ministerky. Už som to 100-krát hovoril a 100-krát to poviem znova. Tí, čo hovorili, že končím, tak klamali. Tak ako v mnohých iných veciach. Vôbec ma to neprekvapuje. Jana Krempaska. Čo teraz s tričkom, ktoré mi prišlo od Darček pre Putina s nápisom Fuck you Fico? Inak držím palce demokratom, ktorých som už súčasťou ako nová členka. Teším sa na vás v stredu v Poprade. Pani Krempaska, som strašne šťastný, že ste sa pridali.
Je to úžasné, že ľudia sa pridávajú za členov neparlamentnej strany. O to viac verím, že je to úprimné. Nič za to nemáte, len kopec roboty a povinností a tak, a nálepku. Ale som za to veľmi, veľmi rád. Ďakujem veľmi pekne a to tričko si nechajte. Juraj Jurátko Kiger, pozdravujem náčelníku. Ako hodnotíte vyjadrenia koaličných politikov na tlačovkách? Už som to povedal. Absolútne šialené. Dobrý deň, mal ste pravdu so Šimečkom a PS umiernený, ale pokračovať treba. Lídia Hubš. Čo si myslíte o sedení za okrúhlym stolom? Pomôže to? Ja mám dojem, že nie je opozícia, že opozícia je veľmi slabá. Áno, už som to povedal. Dnes parlamentná opozícia je buď mimoriadne slabá, alebo je neskúsená, alebo je lenivá, alebo kolaboruje s vládou. Takže asi tak. Myslím, že už to začína vidieť čím ďalej, tým viac ľudí. Vlado Bural, na podnet v zázname som pustil dnes TA3. Od vraždy Janka a Martinky som vynechal sledovanie TA3. Dnes opäť som to vypol po 5 minútach. Už degradovaný kapitán je ako človek degradovaný. Tak. Elektronická domácnosť, zaujímavá stránka. Otázka, kedy nám Ukrajinci vrátia našu S-300, ktorú ste im požičali? My sme im nepožičali, my sme im ju darovali, vláda vláde, a za to nám Európska únia to preplatila cez Európsky mierový nástroj. Čiže my sme nefunkčnú S-300 dali Ukrajincom, tí si ju opravili, lebo jeden z dvoch krajín, okrem Ruska, iba oni to vedia opraviť, oni si to opravili a im slúži dobre a zachraňuje ľudské životy. Ja som za to rád, a keby som mohol im poslať 5 S-300, tak im pošlem 5. A keby som mal zbytočné peniaze, tak kúpim od Grécka tu ich a pošlem aj tu. Peter Král, ahoj Jaro, zmení sa správanie Fica po atentáte? To je zaujímavá otázka. Ja som nad tým rozmýšľal a veľa ľudí si to nemyslí, ale ja si myslím, že sa zmení. Človek, ktorý vidí tvárou v tvár smrť, podľa mňa sa zmení. Uvidíme, akým spôsobom, čo to bude znamenať, ale uvidíme. Ešte pred týždňom vláda a ich voliči mali plnú hubu mieru a potrebe o ňom vyjednávať. A dnes to, čo predvádzajú niektorí koaliční politici, len dôkaz, že to boli prázdne slova. Jasne, že to boli prázdne slova. Im nejde o žiaden mier, im ide iba o moc a o beztrestnosť. Stále už musím preskakovať, aby sme stihli aj ďalšie otázky, lebo stále sa pýtate na to, že opozícia, vlastne koalícia útočí na opozíciu a pritom volá po miery. Je to tak. Nik už Pompová. Všade sa píše a hovorí o hrubých chybách ochránky pri záchrane Roberta Fica pred atentátnikom. Prosíme zhrnúť do pár bodov, kde urobila hrubé chyby, aby aj verejnosť bola v obraze. Ak by nás vojensky napadol nejaký štát, je táto vláda schopná obrániť občanov Slovenskej republiky? Keď Ficová ochránka na mieste atentátu pobehovala jak bosa po žeravých uhlíkoch. Viete čo, ešte raz, už som to povedal na začiatku, ja nechcem tu, mohol by som o tom hovoriť veľa, lebo hovorím, bol som chránenou osobou takmer 4 roky a viem, čo to znamená. Nemám na to ani vstupy, aby som to vedel povedať. Neviem, keď Fico hovoril, že mali informácie o tom, že majú zaútočiť, prečo išiel do davu, či o tom vedela ochránka dopredu, prečo keď hovoril, že vie o tom, že chcú zaútočiť na niekoho z vlády, prečo nemal nepriestrelnú vestu. Množstvo vecí by sme sa mohli rozprávať, ale asi to nemá veľký význam. Vlado Burel. Už dlho je degradovaný kapitán arogantný. Stále si myslí, že SR je ruská kolónia a on môže všetko ako politik, lebo vyhral voľby. Len je Danko na omyle, že je politik a vyhral, ledva prešiel z 5,62% do parlamentu. Zabudol na to, že ešte stále je demokracia na Slovensku. Áno, ale ľudia ho zvolili. Ja to nedokážem pochopiť, že takéhoto človeka dokážu zvoliť. Vidíte, my sme priniesli odbornosť, my sme priniesli skúsenosť, medzinárodné renomé, nekradli sme a úspešní sme neboli. Takže je to náročné. Žiaľ. Marta Fajkusová. Pán Naď, stotožňujem sa s vašimi názormi a prístupom k terajšej vládnej garnitúre, no zároveň nadišiel najvyšší čas spojiť opozičné síly a hlavne s hnutím Slovensko, s ktorým máte veľmi veľa spoločného. Inak sa vám opozičným stranám nepodarí túto hydru poraziť. Už som to povedal niekoľkokrát, že spájať sa človek môže len s niekým, kto mal to záujem. Nemôžete niekoho len tak k sebe primontovať. Dá sa iniciovať zákaz sociálnej siete Telegram na území EÚ? V Rusku je Facebook od vojny zablokovaný. Martin Kuric. Áno, dá sa, len to by musel niekto chcieť a u nás to nechcú. V južných regiónoch s Maďarmi treba robiť kampaň, že Hlasosmer je ľavicová strana. Orbán nám spravil medvediu službu, škoda, že sa to nevyužilo pri prezidentských voľbách a pomenovať Pellegrinu jasne ako ľavicu. Hej, no. Ahoj Jaro, pozeral som si celý livestream z Michalovej, výborná debata, plus Káčer ako vždy nemal chybu. Bolo by dobré ho dostať naspäť do politiky a hlavne k demokratom, bol by obrovským prínosom. Pozdravujem a držím palce. Raz to nechce byť v politike, preto odišiel, ale sme mu najbližší, videli ste to aj v jeho vyjadreniach a tak ďalej, čiže tak.
Peťo Hegedus, zdravím, stále mi vrta v hlave ten report o transparencii, voči ktorému ste sa museli brániť. Nerozumiem tomu. Poškodili meno strany, ktorá funguje absolútne transparentne a zodpovedne. Alebo predsa bolo nejaké pochybenie u vás ako strany, pár slov k tomu. Pán Hegedus, nebolo žiadne pochybenie, absolútne žiadne. Oni urobili pre mňa nepochopiteľnú tlačovú správu bez toho, aby sa nás vôbec opýtali dopredu na nejaké informácie. Teraz vám môžem povedať, že som vyplnil ohromne dlhý formulár, ktorý poslali Transparency mne ako jednotke, ako volebnému lídrovi do eurovolieb. Pýtajú sa tam naozaj na detaily, ktoré sú podľa môjho názoru už aj za hranicou, ale ja som to všetko vyplnil komplet, pretože v niektorých aspektoch to môže byť zneužité aj proti mne, povedzme aj vládnou mocou, ale nevadí, kto nekradne, nemá čo skrývať. Takže vyplnil som aj teraz transparentne, som zvedavý, ako vyhodnotia našu kampaň. Všetko máme cez transparentný účet, všetko do detailov, do centu vyplácame. Všetky peniaze prichádzajú od vás, od ľudí. Som vďačný. Viete, ako som strašne vďačný takým tým podnikateľom, ktorí nám dávajú po 5 000 eur. To je úžasné, lebo to nie sú milionári, ale chcú nám pomôcť a dajú nám 5 000 eur, 5 000 eur a my to pekne vyskladáme a robíme to a nemám sa čoho obávať. Transparency ma trošku nahnevali vtedy, lebo vyslovene urobili nechutnú vec, klamali, zavádzali a nikto sa nám neospravedlnil. Ani od nich, ani z tých médií, ktoré od nich prebrali tie informácie. Žiaľ. Na tlačovke na Smeráckej 3 ste nevedeli faktami reagovať okrem pani Šišolákovej z RTV, žiadni novinári. To sú všetci takí zbabeli. Áno, viacerí mi hovoria, že oni radšej budú ticho, lebo sú nechcú robiť problémy, tiež majú hypotéky. Po tom, čo ešte vo štvrtok na tlačovke oznámili jedinú vyšetrovaciu verziu, zrazu idú vyšetrovať zatiahnutie opozície a médií do tejto vraždy. Oni budú čokoľvek robiť, aby nás mohli očierňovať. To všetko sa pýta pán Peter Haluš. Je to len môj dojem, alebo Kaliňák ze Štokom nepriamo rozprávaní o možnom útoku na nemocnice navádzali na tento výhražný útok? Viete čo? Oni naozaj robia veľmi veľa zlých vecí. Jan Ciranka, zdravím Jaro, ako to vidíte s eurovoľbami? Máte nejaké dodatočné prieskumy? Videli sme teraz jeden prieskum, najnovší 4,7. Takže 4,7 môže byť 4, aj 6. Ťažko povedať, ako to bude. Bude to tesné, preto potrebujeme každý jeden váš hlas. Prosím, prídite a voľte. Ahoj Jaro, čo to dovoluje Danko na pumpe voči občanovi? Určite si o tom počul. Áno, počul, my sme to zverejnili. Takže už som o tom hovoril. Jitka Navratila, dobrý deň pán Naď, myslíte si, že tak ako ja, že Taraba a Danko vyvolávajú v tejto spoločnosti ešte väčšie napätie? Samozrejme, že si to myslím. A ešte jedna otázka, myslíte, že má Šutaj dostatok policajtov a ochrankárov, aby ochránil bezpečnosť všetkých občanov? To určite nemá. Vie niekto, prečo Smerohlas sníva o roku 2010, keď som to prvýkrát počul, myslel som, že Matovič, no nevychádza mi to. Stále viac sa podobajú na Rusko, aj to sníva. No, oni jednoducho nie sú dobrí ľudia. Ukázalo sa to, teraz sa báli, dokázali oklamať ľudí, ktorí im dali mandát, nenávisťou a strachom ich ovplyvnili a ľudia im dali mandát. A teraz tu robia z našej krajiny druhé Bielorusko a bude to už len horšie. Pán Naď, pozerali ste dnes na teatri Danka a Majerského, je to len zdanie, že KDH je s tou bandou dohodnutá na spolupráci? No. Keby KDH bolo trojským koňom koalície v opozícii, tak by sa nesprávali inak, tak toto poviem. Nerozumiem, ako máme chápať 100 dní pokoja, mne to hlava neberie. Akože teraz majú žožrať za živa, to čo Šimečka povedal, už som sa k tomu vyjadroval. Dobrý deň, pán Naď, nemám otázku, ale chcem vám poďakovať za všetko pozitívne, čo ste pre Slovensko urobili. Pán Naď, veľké ďakujem, Tibor Suleni, ďakujem veľmi pekne. Vlastnou hlavou zaujímalo by ma, či nechcete navrhnúť opozícii, hlavne parlamentné vytvorenie aspoň mediálnej platformy na 2 sociálnych sieťach, ktorá by vysvetľovala klamstvá Smerohlasu SNS republiky. Viete čo, realita je taká, že PS a SAS nemá absolútne žiaden záujem, ani KDH, žiaden záujem s nami o ničom sa baviť. Oni nás úplne zámerne ignorujú, aby ani s nami nechodia do diskusí, ani nič, aby nám nedávali relevanciu. Jednoducho oni nás potrebujú držať mimo médií. Takže nás odmietajú, keď nás médiá volajú spolu a tak ďalej. Tak som zvedavý, či sa na tom niečo zmení. Neoliberálny ukrofašista, dobrý večer, všade len Fico, tak sa spýtame niečo iné. Ako by ste vyriešili danenie kryptomien? Viete čo, úprimne, k tomuto sa neviem vyjadriť, ale máme na to dobrých odborníkov v strane, ktorí vám na to vedeli odpovedať. Nebudem sa vyjadrovať veciam, do ktorých naozaj nerozumiem. Stále viac mi to prípada ako ruská akcia so spiacim agentom. Nechcem tu špekulovať.
Jarona, tiež máte pocit, že viac ako demokratov sa boja vlastných, keď všetci tí, čo vykrikujú a broja za boj proti EU, NATO, LGBT, zistia, že ich zneužili a oklamali, tak ešte len vtedy budú bengalské ohne. No. Veď toto, naklamali tam strašne veľa. Dobre, takže toto boli otázky, ktoré ste poslali v priebehu dňa a ešte máme 19 minút na otázky, ktoré ste posielali teraz, takže rýchlo ďalej. Od dnes treba každý deň opakovať, že SNS a Smer nechcú mier. Veru áno. Všetkým vám týmto odpovedám, že ďakujem veľmi pekne za vaše pozdravy aj z Londýna. Pekný večer, okej, zdar, presne tak. Andrea Kontrová, ahojky Jarko, ďakujem za skvelú diskusiu v Michalovciach, boli ste super, len tak ďalej, musíme to dotiahnuť do konca, držím palce. Presne tak, diskusia bola skvelá. Luko Puškár, kedy ťa konečne zavrú do basy? No, tak vôbec ma neprekvapilo, keby zrazu prišli a zavreli ma za to, že ich kritizujem, ale iný dôvod nemajú, keby mali, už by som dávno sedel. Takže asi tak, toľko vás naklamali, že by som mali ísť do basy, až ste tomu uverili a nakoniec vidíte, nič z toho nebude. Jedne, že by ma zavreli za môj názor, že táto vláda nikdy nemala byť vládou, lebo ničia nám demokraciu a slobodu v našej vlasti, za ktorú bojovali naši rodičia. Srdečne vás pozdravujem aj všetkých zúčastnení, ďakujem pekne. Olga Pochylá, Srholcová, dobrý večer, pán Náč. Včera som stretla známeho a povedal mi, s tebou som skončil, asi mu vadilo, že som zdieľala fotky s vami. Toto je to zlo zasiate v ľuďoch. Každopádne ja sa nemám za čo hanbiť. Vidíte, pani Srholcová, je mi to veľmi ľúto, ale zároveň určite desiatky tisíc ľudí sú radi za to, že ste tú fotku zdieľali. Ľudia sú rôzni a kvôli politike by sa ľudia nemali hádať. Michála Kobzová, netreba im ustupovať. Presne tak, v žiadnom prípade. Fú, toto je strašne dlhá otázka. Prosím vás, keď píšete dlhé otázky, je veľká pravdepodobnosť, že vám to nebudem čítať. Začnem len výkladná skriňa tých pseudodobrých. Milí voliči opozície, všetci ste tu agresívni, všetci nenávidíte, všetci útočíte, blá, blá, blá. Keď zabil dvoch mladých ľudí, bol na vine Fico. Keď išli zavraždiť Fica, je to Fico. To je vaša optika. Viete čo? Nie, to je vaša optika. To je vaša optika. Monika Diaz, panať, lenže pre nich a ich voliči to bolo v norme tie nadávky. No viete čo, ani to si nemyslím. Ja poznám veľa ľudí, ktorí mi už povedalo, že volilo Hlas a už budú voliť nás demokratov, takže aj oni už asi idú za hranicu. Dobrý večer, Olga Kucianová píše, dobrý večer, pre mňa jediná možná alternatíva sú demokrati. Ďakujem veľmi pekne. Peter Štef, Kaliňák požaduje ospravedlnenie. Zrkadlové neuróny na bode 0 v Smere. Kaliňák požaduje ospravedlnenie. To je absurd. Fakt. Rastislav Prístaš. Blaha, Michalko, Danko, Taraba 4 dní po atentáte pena na hube. Ukazujú prstom na opozíciu a médiá. Tak, presne tak. Zdravím, videl ste, čo dnes predvádzal Danko na teatri? Chvíľu a potom som to vypol, lebo to nemá význam. Demokrati ste super, rada vás počúvam, konečne strana, ktorá sa nebojí otvorene slušne povedať, ako to na Slovensku funguje, ďakujem veľmi pekne. Demokrati, ozajstná normálna opozícia, ďakujem veľmi pekne. Lucia, Branč, Teter, pekný večer, treba pokračovať v práci, nie je čas na žiadnych stodník ľudu, hrdo, odborne a slušne, presne tak. Luko Puškár, aha, to bol ten, ktorý som vám pýtal, kedy pôjdem do basy. Veď, ale nie si ani opozícia, zadlžená, nepodstatná strana, čo chceš, čuráčik? No, poprvé opozícia som, lebo keď nie ste v súlade s koalíciou, tak ste v opozícii, to vás môžem pán Puškár poučiť. Zadlžená nepodstatná strana to tiež nie je pravda, pretože naše dlhy sme si vyrovnali, nemáme ani jednu pohľadávku po splatnosti. Či sme podstatná alebo nepodstatná, neviem, získali sme takmer 90 000 voličov vo voľbách do Národnej rady, to je také veľké krajské mesto, takže neviem, či je až taká nepodstatná. No a čo chceš, čuráčik? Tomu rozumiem, že ste hovorili, lebo práve ste cikali na záchode, keď ste chceli toto napísať a pozreli ste sa dole a povedali ste, no čo ja už s tebou môžem, čuráčik. Milka Emy, Jarko, idete správne, slušne, nedajte sa obalamutiť nezmyselnými vyjadreniami. Presne tak, ďakujem pekne. Som človek pražskej jary a z toho všetkého, čo sa teraz deje, mám veľmi zlý dojem. Chlapci, bacha na vec, možno sa láme chlieb, nedajte sa opinkať tak, ako nás opinkali v čase normalizácie. Presne tak, žiadne opinkanie. Tí, ktorí tu hovoria o 100 dňoch kľudu, tak tí už sú opinkaní kvalitne.
Matej Berec. Kedy bude mladý Kaliňák pokarhaný za to, že kontaktuje SIS šéfa, aby dal všetky médiá preveriť ohľadom financovania? To je ako možné, že mladý Kaliňák má také právomoci? No nemá, a keď to dal urobiť, k čomu sa verejne priznal, tak je to porušenie zákona. A lenže on už potom hneď zistil, že keď to vykvákal, asi mu volal starý Kaliňák, že nech sa spamätá, tak rýchlo potom povedal, že to vymyslel. Miloš Kocian. PS je presne to isté zlo ako Smerohlas, keby sa dostali k moci. Ďuri Šeliga pozerá. Ďuri, pozdravujem ťa. Ďakujem pekne. Zuzana Dubalajová. Veď skrz atentát zrušil Odor všetky stretnutia. Naozaj? A on tušil dopredu, že bude atentát, keď zrušil aj stretnutie s Hamranom na Pumku ešte pred atentátom. A ten Šimečka, keď neprišiel k Marekovi Vagovičovi, kde mal byť so mňou a s Braňom Grelingom, ten tiež tušil dopredu asi 2 mesiace, že bude atentát. Nenechajte sa, pani Dubalajová, oklamať. Rušia diskusie, lebo sa boja. Keby išiel Odor s Hamranom do diskusie, tak by ho Hamran vyriešil veľmi rýchlo. Dobre, idem ďalej. Anna Válková, je mi ľúto, musím odísť, pozriem si vás na YouTube, všetko dobré všetkým. Ďakujem veľmi pekne všetkých, aj pozdravujem aj tí z vás, ktorí teraz bežia a počúvajú to z podcastu, alebo aj tí, ktorí ste vo fitku, alebo tí, čo čakáte v zápche, lebo aj to všetko mi píšete, že kedy počúvate túto liveku. Veď Danko môže teraz veselo chlastať, nemôže šoferovať. Smutné je, že v NRSR sa nefúka tak ako v každej robote. Miroslav Kováčik. Inak to je naozaj veľmi zvláštne, že v Národnej rade počas pracovnej doby môžu úplne štandardne chlastať prítomní. To je podľa mňa absolútne nepriateľné. Pán Nad, naozaj bude video z pumpy verejný? Video verejné malo byť skôr, to Danko stopne, predpokladám. No ale stopnúť môže iba to, čo má vo svojich rukách. Raz natrafí na väčšieho geroja ako je on a ten mu napackuje do papule, píše Stančík Kuchtík. Zjavne reakcia na to, že tam zaútočil Danko na človeka na benzínovej pumpe. Štefan Dihár, pozdravujem ťa Trebišov, ďakujem veľmi pekne. Petr Molnár, nemám otázku, len sa chcem poďakovať za výborné stretnutie v piatok večer. Vďaka aj vám, aj všetkým kolegom v strane a všetkým sympatizantom. Máte moju podporu demokrati vo všetkom, nech sa darí. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Pán Naď, aký je váš názor na dnešné výlevy Danka na teatri? Alžbeta Totová, už som sa k tomu vyjadril. Danko, podľa mňa je normálne, on má ako vážny problém, podľa mňa. Okrem toho, že si myslím, že má vážny problém s alkoholom a mal by sa liečiť, tak z toho možno pramenia aj ďalšie problémy, ktoré má. Dobre, pozerám ďalej. Koľko máme času? Dobre, ešte máme nejakých 10 minút. Tak by boli ešte nejaké otázky, pozerám, áno. A už by táto pán, nezdá sa vám, o čo táto vláda usiluje, hlavne teraz, čo robí zákony obmedzenia, naša demokracia stráca na sile, smeruje k autoritárskemu režimu. Pani Totová, presne to hovorím. Takže viete, poviem to úprimne, my sme to hovorili už pred voľbami parlamentnými, že ak bude táto vláda vládnuť, tak žiaden Pellegrini nebude záchrancom demokracie, ale bude s nimi ničiť tú demokraciu a to aj robí. A to aj robí. Celá vláda ničí demokraciu a slobodu. A toto je vážny problém. Vážny problém. Nezastávam sa Danka, no čisto úprimne nie je ničenie semaforu pri nehode zbytočne preberaná asi téma. Keby to zničil niekto iný, tak by to správa vôbec nebolo. Martin Budkovský píše. Viete čo, pán Budkovský? Podobnú vec spravil pán niekde pri Svite a bol odsúdený za trestný čin. Takže, akože, prepáčte, ale ono by to nebolo toľko preberané, keby sa k nemu správali štandardy ako k každému občanovi, lenže on je papaláš, ktorý si jednoducho sám sebe vybavil, alebo ho vydierali, vydierajú stále, alebo si to vybavil, že mu nedajú trestný čin, lebo inak musel prísť o mandát. Utiekol z miesta činu nehody a to je jednoducho absolútne nepriateľné. A byť na mieste toho pána zo Svitu, tak by som okamžite dal mimoriadne dovolanie a požadoval rovnaký trest, ako dostal Danko, čiže priestupok. Gabriela Kormanová, ešte jedna otázka. Ako to, že som nepostrel diskusiu v Bratislave, na ktorú som sa tešila, bol aj livestream?
Viete čo, nepamätám si, či bol livestream, ale asi nebol, ale v Bratislave bude ďalšia. Toto bola pre študentov zameraná na družbe, alebo v blízkosti družby študentského domova. A 27.5. bude taká tá veľká bratislavská diskusia. Zdravím, žiaľ, koalícia ešte aj z takéto situácie vytlka politický kapitál. Držte sa, pani Popadičová. Áno, je to tak. Dobre, idem ďalej. Inak dneska opäť fantastické sledovanie. Veľký počet ľudí, ďakujem vám veľmi pekne za to. Marta Americhová. Aktuálna informácia v správach je, že okrúhly stôl sa odkladá. No, jasné, že sa odkladá. Dobre, pozerám ďalej. Martina Golianová. Jaro, nezdá sa ti, že táto situácia, aká je ohľadom tejto vlády, že je viac osobná ako polícia, nič iné nepočujem od tejto vlády, len osobné ataky a nie riešenia politických vecí. Už je toho príliš. No tak áno, to je presne o tom, že keď ľudia nemajú obsah, tak potom sú osobní. Pozrite sa na Danka, on v živote nepríde s nejakou konkrétnou myšlienkou, ale bude nadávať ľuďom, útočiť, vyhrážať sa, byť chce, neviem čo všetko. Taká je realita. Keby mali obsah, tak sa neboja ísť do diskusie, lenže oni sa boja. A potom sú aj takí, ktorí sú tak hlúpi, že ani si neuvedomujú, že nemajú obsah a potom idú do diskusie, ako išiel Huliak a ten Goliančiak sa volal ten druhý z SNS-ky a proti ním išiel Kiča so Šeligom a Kiča so Šeligom ich poutierali ako roľba za chvíľočku ľadovú plochu. Odborne úplne ich zotreli a Huliak bol len za takého jednoduchého jedinca, akým vlastne aj je. Dobre, ideme ďalej. Veru arogantní sú oni, Alexander Makula píše Šutaj a spol. Presne tak. Presne tak. Ja aj moja priateľka máte môj hlas. Mároš Hruškovci. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi si to vážim. Fakt. Prosím, príďte nás podporiť. Veľmi to potrebujeme. Honza Johnny Čonka. Zdravím vás z Českej republiky. Držím palce. Ďakujem veľmi pekne. Kto je Šutaj Eštok? Akú má minulosť? Čo urobil tento 37-ročný človek pre Slovensko? Robert Šimor. Ja vám poviem, čo robil pre Slovensko. Najprv bol pravou rukou toho Kajetána Kičuru v správe štátnych hmotných rezerv. To si všetci pamätáme, však tie zlaté tehličky. Tak tam sa zaučil do remesla. Potom išiel na úrad vlády, kde sa vo všeobecnosti vedelo, že keď bolo treba niečo vybaviť, tak treba ísť za Šutajom Eštokom. Ten sa postará. Potom si vytvoril blízky, najbližší možný vzťah s pánom Pelegrinim. No a potom sa z neho stal minister vnútra. Takže toť asi jeho rýchly. Tuto ešte niekto píše, že ešte robil čašníka. To by sedelo. To by sedelo. Dobre, pozerám ďalej. Ahoj Jardo, ľudia sa musia dozvedieť, ako to funguje v mestách, kde vládnu Ficovci. No áno. To je presne o tom, že ja sa dozvedám v rôznych mestách o tom, ako sa rozkráda vlastne na úrovni samospráv, kde sú kadejakí ficovskí nominanti a tak ďalej a tak ďalej. A myslím si, že už čoskoro pôjdeme po tom, že budeme jednotlivé mesta rozoberať úplne do detailov. Prosím vás pekne, nereagujte jeden na druhého, lebo keď reagujete, tak potom vlastne to nie sú otázky a ja to musím prechádzať. Jarmila Vaňová. Jaro, pozdravujem, sledujem vaše aktivity a držím palce demokratov. Samozrejme podporím pri voľbách. Jarka, ďakujem veľmi pekne. Veľmi, veľmi si to vážim. Mária Šupová. Potrebuješ si to zrkadlo kúpiť? Koľko si dostal všetko, čo si daroval Ukrajine a okradol Slovensko? Pani Šupová. Koľko som dostal za to?
Dostal som politické útoky, dostal som vyhrážky, dostal som 2,93% vo voľbách. To som dostal. Aj tak som nedostal absolútne nič. Ach bože, toto je to, viete, že ja by som inak chcel vidieť to, všetky tie vily, ktoré mám mať, tie Sean hovoril, nie, že ten psychopat, ktorý dlhuje štátu 100 000, tak ten, alebo koľko to tam dlhuje sociálne poisťovne, neviem čomu, firmy skrachovali, ktoré mal a teraz sa tvári ako majster sveta a dlhuje štátu na nedoplatkoch. Tak ten hovoril, nie, že mám na Floride a v Chorvátsku a neviem čo, aspoň jednu mi dajte, aspoň jednu takú vileu predám a budem mať peňažky a budem si žiť pokojný život. Myslíte, že by som, keby som mal kopec peňazí, cestoval do Prahy, pondelky a neviem čo všetko a tak ďalej na otočku? Tibor Dampf Bagger. Od Odorovi by som nehovoril pohrdavo, Habrant by ho upratal. No, viete, tu sa vytvorila nejaká taká strašne veľká, nalakovaná póza voči pánovi Odorovi. Pán Odor bol 5 mesiacov predsedom vlády, ktorá sa mu medzičasom takmer rozpadla. Vyhodil ministra vnútra, viacerí členovia boli pred odchodom, keby neboli voľby, odídu aj sami. Nemusel robiť rozpočet, nemusel žiadne krízy riešiť ani nič podobné. Naopak bol práva ruka Kažimíra dlhé roky. Akože, prepáčte, ale ja si naozaj nemyslím, že pán Odor je záchranca sveta. Ako veľmi úprimne si to myslím, že je to opäť taký príklad, keď médiá nalakujú niekoho, akože, lebo čo? Lebo 5 mesiacov bol predsedom vlády? Prišiel, mal vlastne vyriešené veci a keď odišiel, tak rozpočet si už robila Ficová vláda a tak ďalej. Takže asi toľko k tomu pri všetkej úcte. Navyše zastavil pomoc Ukrajine, ja mu budem vyčítať, zazlievať veľa vecí. Je to tak? Žiaľ. Pri svite to bola iba značka na krajnici a nie semafor, no vidíte. A napriek tomu bol ten človek odsúdený. Kvázi šéf SIS dnes oznámil, že zaistili podozrivého, ktorý mal v úmysle útok ako páchateľ v Českej republike na FFKU. Mohol by si to komentovať? Teším sa na stretnutie v Poprade. Nemám o tom žiadne informácie, čiže komentovať to neviem, ale keď som bol ja minister obrany, tak sme hneď niekoľkých študentov, extrémistov zadržali, tak neviem, či to s tým súvisí, alebo monitorovali ešte. Bude treba ísť zase do ulic, ak bude ohrozená demokracia a sloboda, ako v Tbilisi? No, tak ako v Tbilisi, ale nie tak, ako to robili u nás Šimečka a Greling, že teda tak teraz už všetci poďme pokojne domov, už poďme akože, len aby sme náhodou neboli tvrdí. Dobre, priatelia, prešiel som otázky a akurát včas 20:17 o 2 minúty začína hokej, tak sa držte, majte sa krásne, rád som tu s vami bol, budem sa tešiť opäť budúci víkend. A uvidíme, čo nás čaká v priebehu týždňa. Predpokladám, že to bude výživné. Teším sa na vás ešte raz. Útorok Brusel, stredu Poprad, štvrtok Dolný Kubín, piatok Námestovo po celom Slovensku. Majte sa krásne a v nedeľu budúcu sa vidíme znova. Majte sa.